Príjemné nedeľnejšie popoludnie prajem všetkým hadzanárskym priaznivcom a fanúšikom. 15. kolo Nike Handball Extraligy uzavrie dnešný súboj domácej Sporty Hlohovec a Tatrana Prešov. S touto strelou z krídla Marko Kolodety. Opäť Grzentič a zveľaďuje svoj strelacký účet o ďalší gól. Holdoš sa opäť posúva na strednú spojku. Skúšal strelu z diaľky, na toto je špecialista Michal Holdoš. A urobil dobre aj tentokrát. Krásne Pačeku. Do voľného priestoru, to sú situácie pre neho ako stvorené. Brazilsky. Dopredu sa rúti Prešov. Ťažkú prihrávku. Príliš dopredu dokázal spracovať David Michalka. Pozrite sa na tú loptu. Jednou rukou si uchytil zo vzduchu v plnom behu. Krásny moment. Musí si však dávať pozor na pivota Carapkina. Toto bola krásna akcia, na konci ktorej bol Oliver Rábek. Dvojitá Amerika. Pozrite sa. Šup, šup. Paráda. Napriek tomu dosiahla už niekoľko dobrých výsledkov. Juraj Briadka aj z hry po tej úspešnej sedmičke si pripisuje gól aj z hry. No a tento raz si berie oddychový čas Slavko Goluža. Po tej šnúre hlohovských gólov a po tej šnúre nepresných prihrávok do krídel zo strany jeho tímu. Antala v pivote. Holdošová ďalekonosná strela napokon skončila za chrbtom Igora Čuprinu. Výborná obrana Hlohovca. Hernández si otvoril krásne strelecký uhol. Hernándeza a ten sa snažil o kombináciu, troška vymýšľali teraz Prešovčania a trestá ich za to Juraj Briadka svojím štvrtým gólom v dnešnom zápase. Igora Čuprinu, to bola pekná akcia Hlohovca, škoda, že sa neskončila gólom. Rábek na Carapkina. A ten nedal šancu Ľubovi v bráne. Tretí gól tohto ruského pivota spojky. Palonci vyviezol loptu z krídla, Briadka krásne našiel svojho pivota a Tomáš Mažár prekonáva Čuprinu svojim druhým gólom v tomto stretnutí. Niekoľko veľmi sľubných hráčov. A Tomáš Mažár úspešný aj do tretice. Oli Rábek na Carapkina, ten ustál. Ten bočný pohyb a v posledných sekundách zaznamenal svoj štvrtý gól. Skončil sa nám teda zápas Sporta Hlohovec Tatran Prešov výsledkom 19-39. Príjemný podvečer prajem všetkým hádzanárskym priaznivcom a fanúšikom. Súboj o prvú šestku Nike Handball Extraligy sú už v plnom prúde a tento víkend vám prinášame zápasy 15. kola, ktoré odštartoval včerajší duel Modrá Haka Košice. Mali ste ho možnosť vidieť aj naživo. No a ten nám opäť zamiešal poradím v tabulke, pretože Košičania pod vedením Martina Liptaka natiahli na palubovke Modrý víťazstvom 31-27 svoju sériu bez prehry na 6 zápasov, ale v tabulke sa posunuli dokonca už na tretie miesto zaručujúce semifinále, takže majú to veľmi dobre rozohraté. Nás však o malú chvíľu čaká súboj priamých konkurentov o prvú štvorku. Na palubovke košických Kraus sa predstaví bratislavský ŠKP. Bratislavčania sa tak vracajú do Košic po týždni, kedy v domovskom stánku HK Košice prehrali 22-26. Aj dnes im pôjde o veľa. Ak by totiž aj teraz vyšli bodovo na prázdno, ich účasť v semifinále by zostala v teoretickej rovine. Vysunutá agresívna obrana proti ŠKP Bratislava. Mikeci otvára skóre tohto zápasu.
A toto je typický Saša Radčenko. Pecha sa posunul na spojku a nádherne odslonil Michal Capík. Paťovi Hruščákovi sa nikto nedostal na ruku streleckú a to sú situácie pre ňoho ako stvorené v zápäti však. Odpoveď Tomáša Kysela. Veľmi platným hráčom vzadu. Perfektná strela Romana Pechu s číslom 10. Ten je pri chuti, je to už jeho tretí gól v tomto stretnutí. Vynikajúca spolupráca. Na konci ktorej bol opäť Marek Mikeci, štvorgólový už v tomto zápase. Aj Šiška vychádza s svojím spoluhráčom. Oj, tam sa zrazili. V súboji o loptu dvaja hráči EŠKP, ale veľmi nepríjemne. Veľmi nepríjemne. Obaja vystihli prihrávku na Maroša Šišku. Pozrite sa do pivota. A v snahe zabrániť, aby ju spracoval, Vlado Radkovský a Tomáš Kysel sa zrazili hlavami. Radkovský pekne prešiel sám, veľmi nenápadne a veľmi účinne. Kiril Radčenko si nabehol, ale bol zblokovaný Kišom. Z odrazenej lopty sa podarilo však Košičanom skórovať. V podaní Norberta Millera. A paradička z ruky Rikarda Modrovského. Do týchto chvíľ Michal Schejbal fantasticky odchytal tento zápas. Perfektná spolupráca Košičanov, na konci ktorej bol Martin Dani. A ten si v závere tohto zápasu otvára strelecký účet v 58. minúte. Zblokovaná strela Radkovského opäť odchádza z tohto mesta bez bodového zápisu. Košice Kraus víťazia 29-19 nad EŠKP Bratislava, ktorému sa týmto celkom vzdialuje tá účasť medzi najlepšou štvorkou, najlepšou šestkou. Hlasíme sa vám s našou najvyššou hádzanárskou súťažou Nike Handball Extraligou. Tá má dnes na programe svoje 15. kolo a my sa spoločne pozrieme na zápas medzi domácim MHC Štarnové Zámky a hostiami HKM Slovan Šala. Zostredila teraz ďalší fantastický blok domácich a šanca na rýchly protiútok a šiestý gól svieti Stanislava Sobku. 6-4. Tak teraz majú šnúru dvoch golov hráči Šale, ktorú mohla byť pretrhnutá, ale fantastický zákrok teraz predviedol Stanislav Sobka. Vatkerty. Vatkerty sa dokázal. Ploche Marek Pavlovič, ale napokon je prisúdená hráčom Šale a tretí gól po sebe pre Šimona Michnieviča. 10 pravou nohou po strele od Mikolu Melnika a v zápätí prišiel 12. gól jeho spoluhráčov vpredu, ale teraz ho veľa spoluhráči našli. Tylandy si taktiež urobil dobrý priestor a ten náskok dokázal využiť, ale teraz z jednej strany na druhú. A čo bude po tomto samostatnom úniku? 10. gól. Adkerty prihráva Kocákovi. Kocák si urobil priestor, dokázal sa presadiť cez Lužicu. Melník. Melníkovo dobré zakončenie k ľavej žrdi. Prespálil teraz Mareka Pavloviča. Teraz dobrá defenzíva Šale, ale prišlo tam napokon k zakončeniu. Kučera, bol braním Petrom, ešte dobre zapracoval s číslom 3 Matúš Kocák. Teraz zblokovaný pokus Melníka, opäť výborná defenzíva. Domácich a máme tu gól Mareka Pavloviča cez celé ihrisko. A sú dobre zahrali hostia, úplne voľný. Kučera. Kučera napriahol a nedal najmenšiu šancu teraz Bakovi. Melník teraz našiel Petra. Petru! Ani sa nepozrel na bránku, len sa otočil a bolo pri tom prvom vzájomnom meraní síl týchto tímov, keď Šala vyhrala o 10 gólov, ale teraz Petro! A tá lopta napokon neskončila vo zvetini domáci. Poli. Majú troch vylúčených, ale napokon sa teraz Andému Petrovi podarilo skórovať. Nestihol tam dobehnúť do bránky Tomáš Šuba. Ďalšie prerážanie
domácich a v zápätí ďalší gól od hráčov Šale. Teraz však si domáci neporadili dobre v útoku a pozrite sa na to, Daniel Polák. Nevič, to vyskúšal, tvrdá delovka, Šuba pripravený, ale posielal loptu iba do autu. A Kučera aj trošku so šťastím prekonal Baka. 29-27, ale v zápätí prišiel aj konečný hvízd, čo znamená, že v rámci 15. kola Nike Handball Extraligy si MHC Štart Nové Zámky poradil na svojej palubovke s HKM Slovan Šala 29-27.